Mal to byť celkom jednoduchý job. Vezie šofér, nie matka. Ešte lepšie. Ale to by tam nesmel byť on. Ten muž je lovec. Jason Statham. Počúvajte, nemám s tým nič spoločné. Je opäť vo forme. Práve som ho vybral z čistierne. V akčnom hite Kuriér 2. V nedeľu o 20:25 na Pluske.